Ahojte milé detičky, ahojte milé mamičky, milí oteckovia. Moje meno je Tamara Šimončíková Heribanová a toto je... Emilka a toto je kniha Včelár Jožko od Simony Čechovej. Od Simony Čechovej, ktorá túto krásnu knihu nielenže napísala, ale ju aj ilustrovala. A to... My to nahrávame 7 krát, lebo sa stále Emilka smeje. Ale chce byť súčasťou. A Simona Čechová nielenže túto krásnu knihu napísala, ale ju aj ilustrovala. To znamená, že nakreslila všetky obrázky, ktoré sú v knihe. Kniha vyšla vo vydavateľstve našom obľúbenom. Neviem, či to vidieť. Vo vydavateľstve Stonožka. A knihu Simona venovala svojmu detkovi Jozefovi Čechovi. Pretože Simona má veľmi blízko k včelárstvu, k čielkám. A preto aj tak krásne dokázala tento príbeh spracovať. A ideme už na začiatok. A to je táto ilustrácia a tento obraz, ktorým začína príbeh. Koniec zimy je už na dohľad. Studený vietor síce stále dotieravo fúka, no do začiatku jary chýba už len spev škovránka. Škovránky tu však nežijú. Nežijú tu ani iné vtáčiky, ani zvieratá a dokonca ani chrobáčiky. Uprostred doliny čupí len malá chalúbka a v nej smutný Jožko. Keď sa pozriete na túto ilustráciu, na tento obrázok, tak vidíte, že tu nie je ani Jožko, takže on je asi vnútri. Ideme sa pozrieť, ako to vyzerá vnútri v domčeku. Áno, Jožko tu býva celkom sám. Nemá kamarátky, nemá kamarátov. A keď večer si líha do postielky, ako vidíte, tak si zoberie knihu, číta si, ale nemá sa s kým o tom porozprávať, čo v ten deň zažil. Nemá sa s kým pozhovárať, nemá koho objať. Nemá nikoho. Ty keď spadneš? Nespadnem. No dobre. Nemá nikoho, s kým by sa podelil o radosť. Tuto sedí, natrel si chlebík s masielkom a pozerá sa von do okna, pozerá sa na hviezdy, lebo už je večer. Jožko často sedáva na kopci za rodnou chalúbkou a rozmýšľa, že si do batôžka zbalí pár vecí a vyberie sa hľadať krajšie a veselšie miesto na život. Jedno ráno ho však za chalúbkou čakalo čudesné čudo. Tuto sedí a pozri sa, Emilka, poď mi povedať, čo je toto. Poď. Čo je toto? Čo je toto? Toto čudové, to sú včely. Včielky. Počkaj, ale dobre, ale stačí. Ja to už nemôžem 9. krát alebo koľkáty nahrávať. Na šnúre, kde zvykne sušiť bielizeň, visel obrovský čierny bzušiací kumáč. Dobre. Keď chceš byť tu, keď nahrávam? Áno. Tak sadnúť. Sadnúť. To je ako v škôlke. Teraz sa sedí. Na šnúre, kde zvykne sušiť bielizeň, visel obrovský čierny bzučiaci chumáč. Škôlke nemusím poslúchať. Tu ale hej. Jožko ešte nikdy nič podobné nevidel. Nevedel, či sa má báť, alebo sa radovať. Utekal do domčeka, vybral z knižnice veľkú knihu a usiloval sa nájsť, čo by to čudo mohlo len byť. Túto išiel do knižnice a zobral si najhrubšiu knihu, asi nejakú encyklopédiu, tu otvoril a hľadal, čo by to čudo len mohlo byť. Emilka, pokračujeme v príbehu, ukludníme sa. Včela medonosná.
celý roj včiel, ktorý hľadá svoj nový domov. Odkiaľ prišli? Ako sa sem dostali? Že by zablúdili? Chcú tu zostať? To boli otázky, ktoré si kládol Jožko, keď porovnával knihu s tým, čo videl pred sebou. A to bol roj včiel. Láska. No, prosím ťa. A veď to je krásne. Ja ťa chcem objímať, ale chcem to aj dočítať. Jožko by si veľmi želal mať včielky za susedky. Lenže kde by by... Lenže kde by bývali? Veď okolie je pusté, nič tu nie je a nič tu ani nerastie. V Jožkovej doline sú len skaly. Včielky predsa žijú v bútľavých stromoch alebo v úľoch a potrebujú veľa kvetín, z ktorých zbierajú nektár. V ten večer Jožko nemohol zaspať. V tom mu niečo zišlo na um. Pum! Myšlienka. Čo mu napadlo? Vyskočil z postele, utekal do svojej dielničky a čo si čmáral na papier. Zobral si papier, zobral si ceruzku a už kreslil plán. Už plánoval, čo na ďalší deň zmajstruje. A mal v tej dielni mnoho vecí. Mal tam kladivko, klinčeky, mal tam pílku. A ráno na ďalšie si zobral pílku a začal píliť, stĺkal. A takto to vyzeralo v jeho dielni. Pracoval od rána až do obeda. A keď prišla 12. hodina, tak mal nový domček pre včielky hotový. A takýto nádherný bol ten domček. Krásny. A ako sa to ešte aj inak povie, domček pre včielky, viete? Začína to na písmenko ú. Úľ. Jožko ani nestihol nasadiť na domček striežku a včielky už boli vo vnútri. Domček, kde bývajú včielky, sa nazýva, áno, tuto to aj Simona píše, úľ. Takýto nádherný úľ zmajstroval Jožko. Včielky i hneď vleteli dovnútra a Jožko si povedal, aha, ja sa naučím o tých včielkach všetko a budem veľmi dobrý včelár. Od tej chvíle už nebol sám a už vôbec nebol smutný. Nebol smutný, každé ráno skoro vstával a nevedel sa dočkať, keď vybehne von a bude môcť pozdraviť svoje nové susedky, svoje nové kamarátky. Tuto boli, vždy sa pozrel, či tam sú, či sa majú dobre, či bzučia krásne. Keď cez deň ich pozoroval a načúval im, po večeroch si čítal z veľkej, múdrej knihy, aby sa naučil všetko potrebné, čo má správny včelár vedieť. Študoval, zdokonaľoval sa, zisťoval si všetky podrobnosti, aby bol dobrým včelárom a aby sa vedel pekne o svoje včielky starať. Svitlo ďalšie ráno a Jožko neveril vlastným očiam. Jeho chalúbku odrazu obkolesili rozkvitnuté stromy. Vzduch bol zaliatý sladkou vôňou kvetín. Včielky bzučali, lietali z kvetu na kvet a zbierali nektár. Holá pustatina sa zo dňa na deň premenila na nádhernú dolinu. Kde sú včely, tam je totiž život. Pozrite sa, ako nádherne to vyzeralo. Ako bolo všetko krásne rozkvitnuté. A mali jar, tak ako aj my teraz máme jar, kedy všetko kvitne. Z Jožka sa stal nielen šikovný včelár, ale aj nadšený záhradkár. Život medzi včielkami a práca so zemou ho naplňali šťastím. Taký to bol šťastný. Pretože už mal pre koho a prečo žiť. Nebol sám a robil niečo krásne, zmysluplné. Však Emilka. Ale ja tam spím. Aha, ty spinkáš, dobre.
Včielky sa Jožkovi za jeho starostlivosť odvďačovali medom, ale nielen to. Opelovali stromy, opelovali jeho záhradku. Jožko nechcel ani pomyslieť, čo by bolo s jeho životom, keby sa v ten večer nerozhodol včielkam pomôcť. A takto krásne to vyzeralo v jeho domčeku, v jeho kuchyni. Plnú kuchyňu, plnú špajzu, mal všakovakých dobrôt, mal tam zeleninku, mal tam, pozrite sa, čo tam všetko má v tom veľkom hrnci. Čo to je, reďkovky? Alebo je to repa? Emi, to bude repa však, lebo taká veľká reďkovka, no to je podobné na tom obrázku, ale reďkovky sa nevaria, ale repa sa varí, takže repa. Mal tam cibulku. Čo tam ešte mal? Čo to tam je? Mal tam rajčinky, šošovičku, fazulku. Veľa, veľa vecí mu narastlo v záhradke. O svoje okolie sa staral s láskou a zveľaďoval ho. Chýro v tomto krásnom mieste... To je výborné, to som veľmi šťastná, že tam chodíš. Chýro... Ale som pravidla, že nemôžem. Môžeš. Chýr o tomto krásnom mieste sa rozniesol široko ďaleko a čoskoro sa do Jožkovej doliny nasťahovali ďalší noví obyvatelia. A akých obyvateľov vidíme na obrázku? No ale teraz môžeš. Máme tu prasiatko, máme tu, tu je jazvec. To si už nepamätám, ale možno sa porozprávame o tom neskôr, keď to donatáčam, to by šlo? Dobre, ďakujem. Leto vystriedala jeseň, po nej zas prišla zima a Jožkovi k šťastiu nič nechýbalo. Dávno zabudol, že chcel z rodnej chalúbky odísť. Mal svoje včielky a s nimi kopu nových kamarátov a krásne miesto na život. Naučil sa, že včela nielen dáva med, ale aj radosť a lásku. A takto to vyzeralo u Jožka na Vianoce, keď prišli aj jeho kamaráti a všetci zasadli spoločne za slávnostne prestretý stôl, kde boli všakovaké dobroty, ktoré si sami dopestovali vo svojich záhradkách vďaka včeličkám. A keď znovu prišla jar, vonku čakalo... A keď znovu prišla jar, vonku čakalo na Jožka ďalšie... Emilka, toto je záverečná dvojstránka. Tu potrebujeme byť seriózne. A keď znovu prišla jar, vonku čakalo na Jožka ďalšie bzučiace prekvapenie. Pozrite sa na to, čože mu to tam zase visí. Ďalšie včeličky prišli. A to je koniec tejto krásnej knihy. Toto je kniha Včelár Jožko. Ak by ste ju chceli mať doma, tak si zapamätajte, že autorka je Simona Čechová. A napriek tomu, že príbeh končí, ešte kniha pokračuje, pretože Simona sa rozhodla, že nás trošku aj naučí o včelárstve a že nám priniesie informácie, ktoré ona získala vďaka svojej rodine. A dozviete sa, ako včela vyrába med, aké druhy včeličiek existujú, ako sa dostane med z úľa do pohárov. K tomu vám ukážem ešte tento nádherný obrázok. Takisto sa môžete dozvedieť, ako Jožko vyrába medovinu. Medovina sa pije. Alebo čo všetko má Jožko vo včelárskej výbave. No, tam vysvetľuje Simona, autorka tejto knihy, čo je taký dymák. Alebo čo je rozperák. A to vám ja teraz neprezradím. Alebo vám to prezradím, lebo rozmýšľam, že je karanténa a vy sa tak ľahko nedostanete do kamenných kníhkupectiev alebo do knižníc, ale online knihkupectva sú samozrejme otvorené, ale toto vám samozrejme teda ešte poviem, lebo ja som tiež ten typ človeka, že potom začnem rozmýšľať a som zvedavá. Tak čo povieme prvé? Dymák alebo rozperák? Rozperák. Rozperák. Tak milé deti, milí rodičia, rozperák, takto vyzerá rozperák. Neviem, či to vidno. Toto je ono. Rozperák.
Včielky si svoje obydlie utesňujú propolisom. Propolis je včelí tmel, hustá hmota a včeliním všetky rámiky prilepujú na steny úla. Keď chce Jožko vybrať rámik von, ide to veľmi ťažko. Na to má, ako sa to povie? Rozperák. Na to má rozperák, ktorým rámik pomaly uvoľní. A teraz ešte rýchlo povieme, že čo je dymák. Tak, toto, tento, toto je dymák. Slúži na upokojenie včiel pri práci s úľom. Mierny dym im dáva signál, že prišiel ich včelár, včeli zachovajú pokoj a zostanú na plástoch pri zásobách. Takže neštípu a sú pokojné. Dobre, teraz ja pritlačím. Milé detičky, je koľko? Už je určite 4:08 a to je čas, kedy by sme mali ísť spať. Takže aj my sa ideme prezliecť do pyžamka. Emilka. Miesto toho, aby si povedala dobrú noc, tak toto. A želáme vám pekný večer a sladké sníčky a dobrú noc. Ahojte, chceš zakývať Emi? Nechcem. Dobre, tak ja kývam aj za Emilku. Majte sa krásne. A čítajte dobre knižky. Ahojte.